Moja prvá vec, keď mi tatino kričal z dola, že či viem proti komu hrám, tak som okamžite písala Kike, že či videla los a Kika mi písala, že práve zavolal tréner, tak sme sa dotili, že nevieme, či sa máme smiať alebo plakať. A väčšinou sú naše zápasy katastrofa, takže sme len sedeli sme tu nervózne pred zápasom, že ako to odohráme a ako som hovorila, prvý set a pol bol dosť nervózny aj z mojej, aj z Kikinej strany. Bolo tam dosť chýb, ale ku koncu druhého setu a celý tretí sme hrali, myslím, že kvalitne a rozhodlo pár loptičiek. Hrali ste takmer 3 hodiny. Kvalitou možno aj úrovnou ten zápas, kde by si ho zaradila? Netuším. Netuším. Tak momentálne sme na desine v Trnave a myslím, že na prvé kolo to bolo až príliš dobrý zápas, že sme sa minimálne v osmičke alebo v semifinále mohli stretnúť. Nie vo finále. Prečo si sa rozhodla štartovať v Trnave, lebo pôvodne myslím, že si mala taký plán, že ešte ostať v Austrálii, alebo ako to bolo, keby si mohla povedať? No, mala som ostať ešte v Austrálii, ale už som bola príliš unavená, bola tam aj choroba, vrátila som sa dosť unavená, takže som mala 3 dni voľná a začala som trénovať, neviem, myslím, že v sobotu či v nedeľu, neviem, kedy bol fetka. Pár dní som potrénovala a keďže som dostala kartu a je to v podstate doma, 40 minút, takže taký domáci turnaj a konečne môžem hrať aj doma.